Ahoj Šimon. Ahoj Miro. Stretli sme sa znovu, aby sme sa pobavili o Šimonovi Žďarskom a športe, pretože teba hlavne poznáme ako moderátora spoločenských tém, alebo teda rozhovorov o spoločenských témach. Ale aký je Šimon Žďarský a šport počas roka? Tak podľa toho, aké je ročné obdobie, teraz máme koniec jary, leto. A to je pre mňa čas, kedy sa presúvam z toho plávania vlastne na kajak, čo je aj môj pôvodný šport, ktorému som sa venoval ako reprezentant ešte za juniorských čias. No a snažím sa to doplňať bicyklom, aby som mal aj tú záťaž na dolnú polovicu tela. No a v zime je to pre mňa taká hlavná sezóna, pretože vtedy je sezóna extrémneho plávania, plus sa to snažím kombinovať s posilovňou. To je tak posilovňa raz do týždňa, viac to nestíham. A to je všetko. Do toho sa snažím mierne zapájať beh, nejaký veľký bežec už teraz nie som, mal som nejaké problémy s kolenami, tak len tak jemne. Dobre, povedal si extrémne plávanie v zime. Väčšina športovcov, keď pláva v zime, tak je to väčšinou indoor, v bazéne. A tak extrémne plávanie asi nebude indoor. Vieš čo, čudoval by si sa, ale takmer všetky tréningy absolvujem indoor. Vlastne normálne v bazénoch bežných. S normálne teplou vodou, akože samozrejme viem plávať aj v studenej. A to väčšinou robím tak, že mám to tak rozdelené, že v stredu chodím do studenej a v sobotu skoro každý víkend boli nejaké preteky. Či už to boli tie svetové alebo domáce, plus ešte mám výhodu, že ja som vlastne začínal plávať ako keby za taký český klub, takže chodím aj na preteky českého pohára, kde je to, ja neviem, tam máš 30 pretekov, že tam máš každý víkend niekde po Česku preteky, čiže ten miestny český pohár je naozaj možno najkvalitnejší na svete, takže tam môžeš naozaj si zapretekať s borcami. Aj dajme tomu, ktorí sú v top 10 tých kráľovských disciplínach, hej. Takže naozaj sa tam môžeš porovnávať. Takže väčšinou mi to takto stačí, no, že jedenkrát týždenne vlastne tréning studenej a jedenkrát preteky, zvyšok času normálne v bazéne. Ja sa ešte dostanem k tomu, že ako studenej, ale viem, že si úspešne reprezentoval Slovensko na svetových majstrovstvách v Estonsku v extrémnom plávaní. A získal si zlato na 200 metrov, je tak? A striebro na 450. Takže gratulujem. A jak si máme predstaviť tú súťaž? Môžeš nám ju trošku popísať, ako to prebiehalo? Neviem, či mám... No väčšinou je to viacdenná súťaž. Práve tieto preteky v tom Estonsku boli dané tým, že tam bolo dosť veľa súťažiacich v rôznych tých kategóriách. Takže jedna disciplína sa, dajme tomu, išla pomaly skoro celý deň. Maximálne 2 disciplíny za deň, také tieto dlhšie. Takže to bolo asi 5-6 dní, niečo také. No ale ja vlastne mám také špecifické disciplíny, ktoré chodím, že nechodím, dajme tomu, tie úplné šprinty. Alebo za prvé to ani podľa mňa moc extrémne plávanie. Hej, keď si v tej vode 20 sekúnd. A za druhé je tam aj veľký prekryv, dajme tomu, tých úplne že nabušených bazénových plavcov, lebo naozaj nedá sa úplne porovnávať s niekým, kto celý život proste pláva od 6 rokov a ráno po obede, hej, a ty s ním takže tá konkurencia potom na tých trochu dlhších tratiach je menšia, hej, čo je prirodzené. Teplota vody? Teplota vody bola taká, že akurát ten deň okolo 1 stupňa. Super. Vlastne to bolo, keď sme išli tú 200 a tá 450 sa išla deň potom a tam bola pod 1 stupeň, vlastne, že čo sme boli v takom prístave vlastne v Taline, tam je teda slaná voda, tak sa ráno rozbíjal ľad. Takže tá teplota bola možno aj v noci proste zamrzla aj na mori. To už bol akože fakt taký skutočný extrém. A ja som sa vtedy pýtal ako hlavného usporiadateľa, že prečo tu nie je trať kilometr, lebo tá je považovaná za ako tú kráľovskú disciplínu, lebo trvá najdlhšie. No on povedal, že zo zdravotných dôvodov a je pravda, že tam vlastne pár rokov dozadu zomreli nejakí ľudia. Takže skúsení plavci, hej, nie takí, že by tam boli prvýkrát. Ako ty tam máš nejaké nominačné kritéria, že musíš im dokázať, že zaplával som už 500 metrov v takejto studenej vode, zaplával som 200 metrov, hej, že musíš im tam sa ako keby nejako preukázať. No ale povedali, že to nechcú riskovať, lebo naozaj je pravda, že napríklad na tej 450-ke, tak tam už posledných 50 metrov už nie je, že ti je zima, to je najmenší problém. A tam ti odchádzajú nervy.
Hej, že proste to telo nepracuje tak, ako si zvyknutý. Hej. Bežne sa mi stáva v tých kilometrových pretekoch, keď ja neviem, po 2 stupne voda, to si tam tak zhruba tých 15 minút, 15,5, 16, tak v druhej polovici všelijaké také halucinácie a takéto veci, vieš, máš také halušky v hlave, ale tak je si treba uvedomiť, že je to extrémny šport, hej. Pristupujeme k tomu s rešpektom, aj tá komunita je potom taká zomknutá, ale my to už berieme ako taký bežný denný chlebík, ale aj pre nás niektoré preteky sú extrémne. Pamätám si majstrovstvá Rakúska, kde tiež sa musel totálne rozbíjať ľad. Tiež bola voda 1 stupňová a paradoxne práve v týchto pretekoch, keď je najstudenšia voda, som mal najlepšie časy. Neviem prečo, asi som chcel čím skôr z tej vody sa dostať. A ja som sa ťa vlastne chcel spýtať, lebo viem, že si aj lekár, že čo sa vlastne deje s tým organizmom v takýchto extrémoch? Ale čas si už zodpovedal. Časť áno, no výrazne tam musí pracovať cievny systém, ktorý vlastne ti uzavrie tie cievy v končatinách a v tých častiach tela, ktoré sú ďalej teda od srdca, aby sa to telo tak neochladzovalo a nejakým spôsobom sa proste centralizuje obeh, preto človek má studené ruky, nohy a tak ďalej a snaží sa to telo prežiť. No a potom, čo vyjdeš z vody, tak vlastne ten efekt ešte pretrváva. To znamená, že ty nemôžeš výjsť z vody, že si úplne KO, lebo ty ešte 10 minút sa potom budeš ochladzovať. Aj keď budeš v saune a neviem čo, proste tá koža, všetko, proste ti to bude robiť tento efekt. Takže treba si dávať pozor na to, aby si vždy vychádzal z tej vody s nejakou rezervou. Prečo si vybral práve túto disciplínu? Tých 200 metrov či extrémne plávanie? Extrémne plávanie. No, cez koronu každý sa chodil otužovať a ja som nabehol na tento trend. Okay. Ale ja častočne preto, že som dosť taký zimomravý bol. A už mi ľudia, ktorí so mnou išli v aute, hovorili, že nechce tu mať také vykúrené a tak som vedel, že niečo musím zmeniť, lebo vieš, to už len stále pridávaš a pridávaš. Vieš, že to už by si skončil ako... som poznal takú pani, ktorá hovorí, že v lete v Dubaji, že to je pre ňu ideálna teplota. Inak je zima, hej. Tak som presne nechcel skončiť, tak som si povedal, že pôjdem presne tým opačným smerom. A funguje to? Do toho chladu. No, keď to robíš iba tým otužovacím spôsobom, že si tam fakt 2 minúty, alebo proste do pár minút a chodíš tam párkrát do týždňa a tak ďalej, tak myslím, že to skutočne funguje. Ale keď to robíš ako my, ako extrémny šport, tak nemyslím si, že to tak úplne funguje, lebo ty síce v tej vode vydržíš potom na tých pretekoch ten kilometer v hociakých podmienkach, ale naozaj, neviem, jak je týždeň dlhý, tak si zababušený, chodíš proste v teplých ponožkách, zatváraš okná, aby na teba nefúkalo, hej, že je to také, že sa to telo ako keby pripravuješ na ten extrémny šok. OK. Čiže nie je to úplne tak, že by to zvyšovalo tú odolnosť, ale teda niečo si... Akože zvyšuje, ale ja napríklad som taký, že ja sa po pretekoch aj dosť dlho klepem. Som tým akože známy, takže u mňa to je len také, že som sa dostal povedzme na úroveň tých bežných ľudí, čo sa týka zimomravosti takej bežnej, ale samozrejme vo vode vydržím oveľa dlhšie, akože tie saunové bazény, ktoré majú, ja neviem, 12-13 stupňov, to sú také, to je termál v podstate pre nás. Dobre, ešte možno, koľko tam bolo celkovo štartujúcich, z koľkých krajín, vieme aj také niečo povedať? Ja myslím, že tam bolo viac ako okolo 1000 ľudí v rôznych kategóriách, hej, čiže každý vlastne so seberovnými supermi vlastne pretekal. A v rámci Slovenska, ako si máme predstaviť tú komunitu, ako je asi veľká, koho... Viem, že sú ľadové medvede, hej. Áno, že na Silvestra sa idú. Hej, tak na preteky. Ale koľko je asi takých, čo sa reálne tomu venujú? Akože je viacej asi tých otužilcov, ako než extrémnych plavcov. No práve by sme chceli, aby sa tá komunita rozrastala, lebo naozaj tam kombinuješ benefity plávania a benefity otužovania. V jednom, hej, a je to oveľa väčšia zábava, ako tam niekde stáť a drkotať sa. A proste vieš, že ja chodím plávať preto, lebo by mi tam bola zima. Dá sa aj hovoriť o nejakej stratégii napríklad na tých 200 metrov, keď si to vyhral? Že mal si nejako rozložené, ja neviem, tie sily? Takže ja som počul, akože takto musíš, každý má niečo tak v sebe, nejakú takú trať, ktorá mu ide tak nejako prirodzene.
A v podstate je to trošku podobné tomu, čo ja som robil v kanoistike. Ja som robil 500 metrov, čo je zhruba výkon tak na top úrovni, dajme tomu 1,37, tak dajme tomu, keď som končil, som mal 1,42, hej. Čiže to bol taký rozdiel medzi mnou a absolútnou svetovou špičkou, vtedy mužov. No toto je tých 200 metrov, to je zhruba ja som mal tuším 2,17, hej, čas. Takže je to podobné trochu časovo, takže je to môjmu telu prirodzené. V podstate ide o to, aby si... Ja o tom hovorím, že je to taká hra s tempom, že musíš vyštartovať, potom to chvíľku podržať a potom ešte vyzáverovať. Takže taká bola tá ona. Nesmieš sa samozrejme oplašiť. Proste veľa ľudí vyšprintuje proste na začiatku a tak musíš veľmi rozumne vlastne s tým naberať. A ešte aj v tej studenej vode, kde vlastne strašne rýchlo ideš dole. Že keď aj poznám aj ľudí, čo sú vynikajúci extrémni plavci, dajme tomu týpek, s ktorým som spolupracoval, mal svetový rekord na ľadovú mílu, tak on hovoril, ako vlastne stráca rýchlosť, keď je kilometer v bazéne a keď je kilometer vlastne v studenej vode, hej, že oveľa viac stráca rýchlosť a to je extrémny vytrvalec, to je týpek, čo má 7. čas, najlepší na La Manche a podobne. Hej, takže tak. Keby mal niekto záujem o takýto druh športu, tak je to nejakým spôsobom organizované na Slovensku? Do nejakých sú tu kluby, komunít? Sú tu kluby, hej, týchto plavcov a určite všetkých radi príjmu, zainštruujú ich. Je to dosť taký šport, ktorý funguje na základe tej komunity, no. Že ľudia ani nechodia proste plávať sami, ani sa tam z nejakých bezpečnostných príčin nedoporučuje a samozrejme je ti tak trochu teplejšie, keď vieš, že sa tam s tebou drkoce x ďalších ľudí alebo pláva. Jasné. Pripadáš si ako taký blázon. Keď teda hovoríš, že vlastne ono to až tak nezodolnieva človeka, že buď si zimomravý, alebo nie si, tak ako si to vlastne prežíval, taký zimomravý, keď si mal vstúpiť do takej studenej vody a ako sa s tým vyrovnávaš, možno aj po tých 3 rokoch toho tréningu s takou studenou vodou? Ťažko. To ako keď ideš do Trenčianskych Teplíc, do bazéna Sina, tak vždy ťa prekvapí, ako je ten bazén teplý, či tam ideš v zime, v lete, hocikedy. Tak presne tak, tá studená voda, ona je vždy studená. Vždy ti je tam proste zima. Ale ja som to robil tak, že vlastne tie 3 roky naspäť, ja som sa chcel veľmi zúčastniť toho svetového šampionátu a potreboval som sa kvalifikovať na trati 500 metrov. Takže som potreboval vedieť odplávať 500 metrov v ľadovej vode. No a ja som mal na to strašne málo času a viem, že ja som chodil každý druhý deň do studenej vody, tuto v Trenčíne na Váh. A raz som tak išiel cez most a hovorím si, a bola mi zima, hej, to mi bola celý mesiac zima, lebo ty keď jeden deň ti je zima, lebo sa mu potrebuješ rozohriať potom onom, ale aj na druhý deň, keď tak začínaš, ti je zima proste z toho, že vieš, že ten organizmus je taký, že nevie, či ti má dať tú krv do tých končatín, lebo nevie, či tam znova nevlezieš. A ja som tak išiel, po tom moste ja som si hovoril, že Šimon, čo to ty robíš? Stále proste do tej studenej vody, stále ti je zima proste, že stojí ti toto za to. Ale to je presne ten moment, kedy ty musíš akože prestať rozmýšľať, vieš, proste len to urobiť, just do it, proste Nike. Ideš tam, vlezieš tam, spravíš to, čo máš a postupne sa to zlepšovalo a bolo to akože veľmi kruté. Aj doteraz, keď ja chodím tie preteky, tak po tom kilometri proste sa klepeš, aj keď na teba fúka niečo horúce, vieš, v tých šatniach alebo tak sa proste človek klepe. Teraz sa klepem, keď na to normálne myslím, ale tak to je presne o tom, že o tom posúvaní tých vlastných hraníc. A má to ale aj výhody, že napríklad mne je úplne jedno, aké je počasie. Vieš, tá voda je rovnako studená, či proste svieti slnko, prší, alebo čo. Viem, že to najhoršie ma čaká aj tak v tej vode. Takže bolo to extrémne náročné, stále sa s tým nejakým spôsobom vysporiadavam, ale proste tou disciplínou a tou každodennosťou a tým, že som mal nejaký cieľ, tak tým som to pokoril. Môžem to už teraz tak povedať. Ale akože jednoduché to absolútne nebolo. Z lekárskeho hľadiska, tak keby si mal povedať, že prečo niekto je vlastne zimomravý a prečo niekto nie. Všimol som si, že si hovoril, že máš pomerne nízke tie pokojové tepy. Súvisí to nejako aj s tlakom? Hej, To ti neviem. A s tepom, akože
Hej, Neviem ti to povedať. Akože určite to súvisí s tým, že tí ľudia, čo sú takí akože tlstejší, tak tí sú na tom lepšie. Viem to aj podľa týpka, s ktorým som sa rozprával a on v ľadovej vode, tuším, zaplával 4,5 kilometra. Tak on proste hovoril, že od malička mu rodičia hovorili, že obleď sa, hej a tak. A on proste chodil v tom krátkom tričku proste v zime. Tak to bol úplne iný prípad ako ja, ale to bol teda, že by si to ani nepovedal, že je športovec. Samozrejme, extrémny výkon podal. Ale neviem, ako keby, viem, že tak ženy to majú nejako fyziologické, že im je väčšia zima, na druhú stranu zase ženy častokrát vydržia toho viac ako muži. Takže vidíme, že aj veľa žien ako keby otužuje a ich partneri proste stoja na brehu, čo ja tiež nechápem, že to už by som z trucu proste tam išiel, aby som dokázal, že teda nie som o nič horší, ale ťažko povedať. Dôležité je, aby si vedel prekonať samého seba. A ja napríklad to strašne rád, že idem ráno a potom celý deň je predo mnou a ja viem, že už nič horšie sa mi cez ten deň nestane ako to, že budem ponorený kde si plávať proste v kraťasoch a s jednou čapicou proste v nejakej ľadovej vode. Lebo ja napríklad, keď idem zo sauny do ochladzovacieho bazénu, tak dostanem až krče, by som povedal. Je to asi veľký rozdiel teplôt alebo čokoľvek? Je to veľký rozdiel teplôt, akože tie saunové bazény, keď ja idem do saunového bazéna, že len tak, hej, že tak to je úplne v pohode. Ale keď idem zo sauny, hej, z tých 100 stupňov, tak to je naozaj veľký rozdiel. Tam treba byť opatrný, netreba pomaličky, hej, a tak ďalej. A to sa ti vstupom do tej vody nestane, že by zareagovali tie svaly krčom alebo nejakým stuhnutím okamžitým? A tak môže to byť samozrejme, ale aj preto v tej vode, že ty keď do nej vstúpiš, tak ja mám taký rituál, proste ako to robím, každý to robí trochu inak, ale každý to robí, vidí, že stále to robí, aby sa proste rozbehol, aby sa rozdýchal, hej, aby potom proste začal plávať. Pre mňa už to, keď začnem plávať, už je také, že už polovičná výhra a po minúte, po dvoch, už sa tam ustanoví nejaké to ekvilibrium a môžem plávať, dajme tomu 10 minút, po 10 minútach ti začne proste trošku byť zima. A je teraz otázka, že či si v nejakom preteku alebo tak, lebo na tréningu sa ti toto väčšinou nechce, ale keď si v preteku, tak sa väčšinou sústredíš na to, aby si proste porazil supera a tak ďalej. Takže, alebo čo najlepšie skončil. Takže vtedy to až tak necítiš. Preto ja tak veľmi rád chodím na tie preteky, lebo zase len oklameš tú hlavu a proste sústredíš sa na niečo iné, ale ten fyziologický efekt tam je. Dobre, a keď ťa počúvam, tak dôvod, prečo by si to odporúčal, je práve práca s vlastnou hlavou. Sú aj isté kontraindikácie, komu by si to neodporúčal? Tak ak má niekto nejaké problémy so srdcom, určite nie. Nejaké panické ataky a rôzne alergie na chlad a podobne, ale akože je to, myslím si, že je to vhodné pre širokú škálu ľudí. Napríklad aj ľudí, ktorí, ja neviem, majú všelijaké reumatické ochorenia a podobne, tak je veľa z nich, nemôže to zhoršiť? Myslím si, že nie, ale všetko je proste individuálne, hej. Každý si to musí vyskúšať sám na sebe, keď tam si ani minútu, dve, tak je to v pohode. Treba samozrejme začať nie v decembri, ale ja neviem, v októbri a postupne ísť, aby si to vyskúšal. Niekomu to vyslovene som videl aj ľudí, ktorí to chceli robiť, ale im to nevyhovovalo. Dobre, v pohode, vyskúšal som, ide sa ďalej. Ale pre drvivú väčšinu ľudí si myslím, že je to fajn. Napríklad ja mám také kombo, že idem si zacvičiť a potom idem do tej studenej vody. Že vlastne tá kyselina mliečna, ktorá sa ti v tých svaloch vyplaví po tom cvičení, hej, keď si dáš poriadne, tak to sa krásne zregeneruješ. Robia to, ja neviem, hráči rugby alebo podobne, hej, že chodia do tých ľadových kadí. No a keď si chceš zarobiť ľadovú kaďu, tak musíš kúpiť neviem koľko ľadu, ale toto to máš zadarmo. Jazera, tu rieky máme všade, prečo to nevyužiť? Keď hovoríme o akoby pozitívnych efektoch takéhoto životného štýlu a toho ochladzovania, a je tam priama súvislosť medzi tým, ako je niekto odolný voči vírózam v zime alebo rôznym bakteriálnym infekciám, zvyšuje sa odolnosť aj? Určite, ak robíš to klasické otužovanie, hej, že tam neplávaš proste 20 minút alebo tak si myslím, že to má len pozitívny efekt. Ako som povedal, extrémne plávanie, extrémny šport, tak ako všetko extrémne, to už trošku zasahuje aj do tvojho, ale jeden môj kolega, ktorý je z Hongkongu, ktorý tiež spravil zo pár rekordov svetových, tak hovorí, že tebe sa vlastne vyplavujú také látky
ktoré má človek ako pri klinickej smrti. Hej, že máš celý ten život pred očami a tak ďalej. A že vlastne preto to je to, prečo sú tí ľudia na tom takí závislí. To je to, prečo vidíš aj v tom Česku, že týždeň čo týždeň proste chodia do tej vody, sa stretávajú a proste chcú si toto robiť, lebo je to proste droga. OK. Ale podľa mňa v tom dobrom. Hej, lepšie ako káva, lepšie ako alkohol, lepšie proste ako cigarety. Podľa mňa taká droga, ktorá ti len dovedie ťa k úžasnej komunite ľudí a dovolí ti posúvať tvoje telo na vyššiu úroveň. A určite lacnejšie ako koks. Tak asi áno. Nekupoval som, ale možno vieš. To nie. Ty si už naznačil, že ako asi prebiehala tá príprava, ale tak poďme teraz trošku viac do hĺbky, lebo vieme, že dostať sa k takémuto úspechu není zo dňa na deň. Myslím, že si spomínal, že si mal aj striebro na svetovom pohári v Dánsku. Bolo to pri Dánsku, bolo to v Poľsku, v Gdaňsku. Gdaňsku som povedal. Aha, Gdaňsku si povedal. Som to možno artikuloval, áno. Áno, Okay, tam som vlastne získal striebro na preteku Baltic Cold Beast. OK. To je vlastne jeden z najextrémnejších pretekov, ako keby na svete by sa dalo povedať, že tam veľakrát tá voda, dajme tomu, má aj pod nulou a ideš tam vlastne, plávaš tam ten kilometer. Takže a na tom istom preteku som bol teda druhý, to bola 1000-metrová trať a vyhral som 500-metrovú trať. Super. Tá vlastne v tom svetovom pohári, no. Dobre, tak koľko to je odtedy, že si sa začal tomu venovať a až si dospel k takémuto úspechu a čo to všetko znamenalo? No, sú to 3 roky. Ja som v podstate stále zvyšoval tú úroveň toho, že koľko som trénoval, lebo najskôr som to aj kombinoval tak rôzne s kanoistikou, že som aj chodil v zime plávať, ale chodil som aj v zime na kajak. Hej, ma to tak nejako bavilo. A potom ďalší rok som už menej chodil na kajak a mal som trénera, s ktorým som chodil, normálne, že som sa s ním dohodol, že vtedy a vtedy sa stretneme na plavárni a pôjdeme spolu nejaký tréning. Čiže to bol druhý rok. No a tretí rok som akože išiel tak, že normálne mám od môjho trénera Juraja Čelka normálne napísaný tréningový plán a v podstate tie aktivity, ktoré robím športové, sú všetky akože v súlade s plávaním. Hej, že aj keď idem posilku, dajme tomu, alebo niečo také, tak mi to nejakým spôsobom zapadá do toho tréningového plánu. Takže najväčší posun asi nastal v ten, keď som, že trénujem takto na základe tréningového plánu, čo je super, lebo ja aj keď si myslím, že som celkom skúsený športovec, tak predsa len nie vo všetkom sa človek vyzná úplne ideálne. A aj ten tréner, ktorý je skúsený, vie, že dajme tomu v odzovkách ja trénujem teraz ako keby menej, než by som si sám povedal. Lebo si myslím, že ja neviem, 4 tréningy musím makať a jeden si dám taký regeneračný, ale v konečnom dôsledku my to máme teraz tak, že pomaly mám jeden ťažký tréning do týždňa, maximálne 2. Jeden možno taký, 1-2 také regeneračné a jeden taký stredný. Čiže vôbec to nie je tak, že by som práve že naopak ja sa zlepšujem, ale pritom sa cítim akože veľmi dobre. Tým, že robím plávanie, tak nie je to také, že nemám ani ten chrbát taký stuhnutý, vieš, že nemusím ani v podstate ani chodiť na masáže, tak ako som musel proste z kanoistiky, že to ma asi najviac posunulo, že vlastne trénujem pod dohľadom trénera. Aj keď fyzicky so mnou častokrát nie, ale viem aj na základe proste nejakej tej techniky proste si to odmerať, poslať mu to a vyhodnotiť. Ešte možno k tomu pocitu, keď si to vyhral? Tak to bolo akože pre mňa... Čakal si to? Nečakal som to absolútne, lebo tak ako myslel som si, že mám na medailu. V podstate stále sa pohybujem okolo tých medailových pozícií na všetkých takýchto šampionátoch. Ale vždy je tam akože niekto lepší. No a teraz práve dánsky pretekár bol ešte, lebo on bol v inej rozplavbe ako ja, čiže my sme neplávali spolu. A ja som si automaticky myslel, že on ma teda predbehne, lebo ešte na majstrovstvách Európy mal o dosť lepší čas ako ja. No a plus tam bol jeden veľmi kvalitný nemecký pretekár, ktorý myslím vyhral tento titul rok dozadu alebo tak. Takže naozaj akože bolo to nabité. No ale akurát ten nemecký pretekár ochorel. Takže to bolo -1 a tento dánsky pretekár, ja som ho videl a počul som ten čas, aký mal. A nevidel som presne, aký som mal, že ty kokso, že tam to bude tesné a vlastne bolo to o 0,2. Aha, OK. Takže bolo to, že úplne, že jak sa hovorí o nejaký taký chlp. OK. A bol to akože super pocit, lebo proste tá komunita a tak ďalej, ako hovorím, fandíme si všetci, pomáhame si, tešíme sa z úspechov proste toho druhého a
Zrejme to bol aj najlepší čas, vlastne slovenský rekord. A plus vlastne nikomu zo Slovákov sa nepodarilo na tak krátkej trati, ako keby vybojovať tento titul. Že najbližšie ďalej bol na 450 metrov. Čiže na 200 metrov a nižšie teda nevybojoval žiadny Slovák tento titul. Takže podarilo sa to veľmi na takej šprintovej kvázi trati. Patrí sa aj spýtať, boli tam aj ďalší Slováci, ktorí sa zúčastnili tých pretekov? Boli, ale konkrétne aj úspešne? V tejto mojej kategórii nie. Viem, že Richard Ňári vyhral 450-ku, ale tiež o kúsok, ale to je výborný slovenský pretekár, už taký starší. A je to taký maskot, dajme tomu, toho slovenského extrémneho plávania, ale tiež sa mu to podarilo vyhrať akože o kúsok, ale tak to sa ráta. Ale on teda 450-ku. Dobre, super. V každom prípade za nás ako nositeľnú elektroniku, tak nás vždy zaujíma, ako tým športovcom pomáha aj tá technika. Vieme, že máš a používaš hodinky Garmin, konkrétne Epix Pro, čo je v súčasnosti vrcholný model pre športovcov vrcholových. Takže otázka je, pomáha ti nejakým spôsobom aj takáto technika v tej príprave? No ako som spomínal, tak tým, že s trénerom 90% času nie som, tak odosielam mu tie metriky z toho tréningu. Takže to je za mňa úplný základ. A samozrejme si meriam tie úseky, častokrát chodíme nejaký úsek, dajme tomu, že 200 metrov a mám to ísť, ja neviem, za 2,40 a 20 sekúnd mám pauzu, hej, tak to si presne meriam na tých hodinkách a vyhovuje mi ten Epix, že má ten AMOLED, či čo to je displej, že je taký žiarivý, takže aj v tej vode, proste aj v tom bazéne, keď nie je zasvietené, alebo čo, ho dobre vidím. Takže to je môj taký akože taký tréningový parťák. Plus samozrejme tie ďalšie metriky, hlavne čo sa týka zdravia, tak sledujem si hlavne v noci tepovú frekvenciu. To je pre mňa také, že to si manuálne normálne pozerám. Hodila by sa mi taká metrika, kebyže myslím, že Oura to má, Garmin to nemá, že máš priemerný tep počas noci. Lebo to ti akože povie, že keď si v kľude, že ako je na tom tvoj organizmus. Či si napríklad pretrénovaný, chorý alebo niečo také. A zase keď si chorý a máš dobrý tep počas noci, hej, že si prejdeš tú krivku, tak vieš, že to je len niečo lokálne a môžeš proste ďalej trénovať. Takže ti to zachráni ako keby tréningové jednotky. Ono, keď sa zobudíš ráno, tak ti to nosíš to, teda rozumiem tomu aj v noci. Hej. Tak ti aj vyhodnotí tú kvalitu spánku. Myslím, že to dáva aj priemer, ale respektíve minimálny a maximálny puls počas noci. Je tam ešte tá variabilita srdcového pulzu. To je v podstate, ty to budeš ako lekár lepšie poznať, sympatický a parasympatický systém. Hej, tu variabilitu... Či došlo už k regenerácii v podstate aj k príprave na ďalšiu záťaž? Áno, aj keď, čo sa týka tej variability, to je pre mňa taká nová metrika. Nie som s tým úplne, že teraz presne všetko viem. Hodila by sa to, možno, že to príde v nejakých tých neskorších updatech, že nejak tak, aby som mal informácie ohľadom toho, ale skôr ja pracujem s tým tepom. OK. Čiže prečo ťa zaujíma ten najnižší? Mňa zaujíma taký priemer, čo sa týka noci, že si to prechádzam, si tú krivku a keď vidím, ja neviem, mám dosť nízke tepy v noci, tak aj, že ja neviem, najmenší tep som mal asi 37 zaznamenaný. Čiže keď idem, ja neviem, mám okolo 40-42, tak to prejdem, vieš, na tých hodinkách si to proste... Tak vtedy viem, že akože v pohode môžem na druhý deň robiť, čo chcem, lebo ten organizmus je v pohode. OK. Keď si hovoril o tom, že posielaš akoby výsledky toho tréningu, čiže to posielaš v rámci Connectu? Garmin v rámci Connectu každý jeden. Zdieľate si vlastne... Každý jeden. No neviem, či sa to dá aj tak zdieľať, že by rovno si klikol, vieš, že, alebo či musím dať prihlasovacie dáta, ale každý jeden tréning posielam. Vieš si ho v rámci akoby svojej komunity pridať a on ťa dokáže v určitých aktivitách aj sledovať priamo. Aj cez Connect. Samozrejme niečo asi posielaš cez stravu. Stravu nemám. Stravu nemáš. Ja viem, že zhrešil som, ale možno, že to inými životnými skutkami napravím. Neviem, a tak som tomu neprepadol. Svojím spôsobom možno málo kto vie, že Garmin vlastne tú apku Connect niekedy historicky kúpil, lebo to už bola športová komunita.
Čiže využil aj ten sociálny aspekt toho Connectu, že si vieš tam pridávať vlastne svojich priateľov a zdieľať s nimi informácie o tých aktivitách. Samozrejme, ty si definuješ, aké informácie chceš zdieľať, takže dá sa to určite. A tá variabilita je niečo, čo možno stojí za pozornosť, pretože práve ten rozdiel medzi tým sympatickým a parasympatickým nervovým systémom, ktorý jeden nás vlastne dáva do pozoru a druhý nás dáva do toho pokoja, tak hodinky to vedia, pokiaľ tie hodinky nosíš aspoň 3 týždňa a spávaš v nich, tak si namerajú tvoju štandardnú odchýlku, tú variabilitu. Hej, to ako ja chápem, ako teóriu chápem, ale neviem, že ako s tým pracovať, hej, že či automaticky, keď je to, tam myslím, že nejaké rozmedzie je vždy, hej, že od, 107 do 120 milisekúnd, hej, keď máme dneska 104, tak čo teraz, vieš, že... Je to veľmi individuálne a súvisí to s vekom, aj teda s aktivitou, ale on ti spraví taký graf, keď si v zelenom pásme, tak z pohľadu toho merania je to v poriadku, hej? A si pripravený na nejakú väčšiu záťaž. Dobre, takže hovoríš aj ako tréningový nástroj, aj ako nástroj komunikácie medzi trénerom a tebou. Hej, a používam ešte na bicykel vlastne nejaké tie cyklopočítače. A to je úplne super, že keď ideme aj chodím na cyklocamp s týmom ProEffect, tak tam vlastne vždycky ráno dostaneme od trénera trasu, vieš, a keď je náhodou sa neodržíš v skupinke alebo tak, tak proste ťa to krásne dovedie naspäť proste, hej, že môžeš si ísť aj sám vlastne ten tréning. Takže tie mapky, takže je to super, že je to také spárované, prepojené. OK. Nedá mi ešte sa spýtať, čo ťa čaká, alebo na čo sa chystáš z pohľadu toho športu? Vieš čo, teraz mám nejaké problémy s lakťom, tak musím tak opatrnejšie. Okay. Chcel by som ísť ešte v lete na nejaký taký plavecký maratón, čo bude pre mňa taká, že extrémna výzva, lebo mňa moc nebaví tak akože tak dlho plávať. Takže chcel by som si dať buď 5 alebo desinu. Čo už vlastne ak dám desinu, tak to už bude vlastne maratón v 3. športe. OK. Vlastne v priebehu 1 roka. Lebo som mal kanoistický maratón, cyklistický maratón a vlastne teraz ešte je plavecký. Takže to. No a dobre sa pripraviť tak kondične, povedzme po takej all-around stránke, že nebudem asi úplne čisto kanoistiku robiť tento rok. Lebo som aj nezachytil úplne dobre to vlastne najazďovacie obdobie. Takže bol som v Bahrajne, takže som tam mal iné povinnosti. Takže taká všeobecná kondičná príprava. Do toho nejaké triatlony, napríklad aj ten, ktorý organizuje tvoj kolega. Na ňo sa chystám v Hornej Strede. Tentokrát v Piešťanoch. Aha, v Piešťanoch, dobre. Zmena. Tak na to sa určite teším, lebo síce ten beh bude pokulhávať doslova, ale to plávanie si myslím, aj ten bike budú nejaké obstojné. A potom už zase bude príprava na sezónu toho extrémneho plávania. No chcel by som, tým, že vlastne som bol aj pozvaný vlastne organizátormi, aby som celý ten svetový pohár, vlastne ako víťaz z jedného z kôl prešiel, tak budem môj cieľ akože vyhrať ten svetový pohár. To znamená nejakých 8 pretekov po celom svete. Že by som zaplával. Super. Tak a samozrejme teda majstrovstvá sveta opäť a možno vylepšiť tieto časy, možno aj posunúť sa, dajme tomu, v tých dlhších tratiach, v tých kráľovských disciplínach, hej. A no, tak môj cieľ je zhruba okolo tých 14 minút, keby zaplávam ten kilometer. Tak to by mohlo byť fajn. Teraz mám okolo 15, takže chcem sa takto posúvať. Super. Tak už ti len želáme, aby ti to vyšlo. A budeme to sledovať. Ďakujem pekne. Ďakujem za rozhovor.